Milé deti, milí rodičia, ak nechcete, aby vám ušla ďalšia časť z rozprávky na každý deň, dajte odber. Ďakujem. 9. február a meniny má Zdenko. Dopraváci a ľaváci. Odkedy sa dal Zdenko k dopravákom, Filip sa bojí cestovať. Pozná svojho kamaráta. Je to ľavák. A ľavák ako hrom. Ľavou je, ľavou píše, ľavou drží lopatou, ľavou všetko. Panenka skákava, keby svet vedel, aké nešťastia sa naň valia, lamentuje Filip a zalamuje rukami. Obom im hovorí pravičky, má laby ako medveď. Čo chytia, to spravia. Všetko sa mu musí hneď podariť. Zdeno pracuje na pravenici na železnici. Filip by tade aj rád cestoval, ale necestoval tade ani za svet. Ešteže čo? Zdeno urobí z pravenice ľavenice. No kam by ten môj vlak vypravil? Kde si do Potvoric? Neprišiel by som do cieľa, ale kde si do Revúcej. A tam by som mohol, čo akurát tak revať. Koľko len chcem. Doprava by ma odviezla niekam doľava, do Mučína či do Otrokoviec. A tak Filip sedí stále niekde v Domaniži. A zajtra si, milé deti, povieme rozprávku s názvom Čierne a biele.